pekný dobrý večer, vážené dámy, vážení páni, vážení a ctení hostia. Dovolte, aby som vás všetkých privítala na slávnostnom akte odovzdávania cien Telemúza 1994. Sme radi, že si našla čas a prišla medzi nás podpredsednička vlády Slovenskej republiky, pani profesorka Katarína Tótová. Dobrý večer, vítajte. Takže rok sa zišiel s rokom a my sa opäť stretávame na slávnostnom akte odovzdávania televíznych cien, cien televízneho festivalu. Skôr ako sa dozvieme mená ocenených, mená víťazov, dovolte, aby som vám predstavila tieto šarmantné, krásne dámy v bielom. Je to dievčenský salónny orchester, ktorý nesie meno Afrodité, teda meno bohyne lásky Grécka a zároveň najmladšie umelecké teleso bratislavského Istropolisu. David a Goliáš, Život je náhoda, to bola zmes melódií Jaroslava Ježka. To bola